Centrum voľného času v Holíči zaplnili deti aj tieto prázdniny. V piatok 12. júna sa tu končil detský tábor. Témou tohto denného tábora bol Divoký západ. Deti tvorili dve skupiny, indiáni a kovboji. Program, ktorý bol pre deti vytvorený, prebiehal aj mimo priestorov Centra voľného času. Včera sme boli vo Westernovom mestečku. My v Boskovicách, v Westernovom mestečku sme nás nazval Indián, Bieli Indiáni. Boli tam makety vlakov, boli tam prestrelka na koňoch, nebol tam Vinetu zatím na tento predstavenie, ale bylo to tam super. A jakože perfektné. Ty doláre byly také pěkné, hlavně aj ty jejich vzory. A ještě ta hospoda sa mi zdá taká trošku velká, ale velmi pěkná. Každý deň čakal deti zaujímavý program, vrátanie hier a súťaží. Popri tom si deti stihli vyrobiť aj vlastné trička. Na tomto tábori sme vyrábali sekery, náhrdelníky, čelenky, typy. Nakreslili sme indiána a potom sme si urobili oheň a stán. Je to proste tady dobré a tady je konca taká veľká škola a môžeme hrať futbal a po obiede si chvíľku odpočíname a našiel som si nových kamarátov. Páčili sa mi tu tady tieto preliesky. Dobre. A rýchlo. No. Indián. Budúci týždeň začína v Centre voľného času tanečný tábor Mamma Mia a v auguste sa deti môžu tešiť na posledný tábor Hýbeme sa.